Uplynulý týždeň bol bohatý na príbehy o šoférovaní, doprave a autách, takže téma dnešného vydania by mohla byť kolesá. Futbal. To je šport, v ktorom proti sebe hrá 22 top hráčov a na druhý deň o nich potom v novinách píšu tí p***si. Minulý rok, 2. októbra nad ránom, zastavili policajti luxusný Mercedes, v ktorom sa malo nachádzať až 10 ľudí. V aute sa viezol mladý Vládko Weiss a jeho 9 kumpánov a očividne nešli na ranný kondičný tréning. Vstávat a cvičit. Ale proč? Protože je ráno. Šofér sa odmietol podrobiť dýchovej aj krvnej skúške, čo znamená, že sa na neho zo zákona nahliadalo, ako keby nafúkal 1 promile a už ho brali. Vlady má ináč strašný pech ocitnúť sa v nesprávny čas na nesprávnom mieste. Pred 2 rokmi bol súčasťou partie, ktorej neznámy člen predvádzal nový šport. Hod stoličkou vo fast foode. Sedeli ste aj s Vladom Weissom s tými ľuďmi pri jednom stole, ktorí tam robili tie výtržnosti? Vládko po incidente tvrdil, že chalan, čo stoličkou dostal do hlavy, je feťák, ktorý si cez neho a Filipa Šeba robí promo a že týpka, čo stoličku hodil, nepozná. Na čo majiteľ kebabárne zverejnil video, kde sa s jeho partiou baví. Po autoincidente Vládko celý čas tvrdil, že auto nešoféroval a prokurátor trestné stíhanie zastavil, keďže rozhodnutie je, že skutok sa nestal. A hádajte čo, verejnosť tomu neverila. Kto vie prečo? Ľud sa vzbúril a žiadal vysvetlenie. A tak Vládko Weiss zverejnil video zvnútra auta, ktoré vraj použil aj na súde. Daj DJ-a. Ne, Maťko, ne, počkaj. Počkaj. Maťko, počkaj. Na ňom vidno, že Vlady síce čo to popil, ale iba sedel na sedadle šoféra. No, šoféroval jeho kamoš, ktorý mu sedel v lone. Takže všetko bolo v pohode, v pohode. Vo facebookovom statuse Vlady navyše napísal, že on je vychovaný ako čestný človek a že ak by šoféroval, určite by sa priznal. Takže okrem toho, že sa v jeho aute viezlo 10, jemne povedané, rozbitých ľudí, šoféroval týpek, čo mu sedel na kolenách, nikto nebol pripútaný a šofér sa skoro vôbec nesústredil na šoférovanie, sa vlastne nič nestalo. A aspoň bola sranda. Niekde by sa mohol prípad uzavrieť, ale generálny prokurátor Jaromír Čižnár si povedal: Hey you! Not so fast. A pre istotu vydal pokyn na preskúmanie trestnej veci. Tak uvidíme. Každopádne Vládko Weiss nie je jediný futbalista, ktorému sa lepí smola na pety, či skôr na pedále. Jeho reprezentačný kolega Miňo Stoch v roku 2011 mal tiež incident. Sedeli sme v aute a sme narafali. Tak. Míňo narafal v nitre svojej Ferrari a fúkol 1,1 promile. Rok na to sa tiež stal účastníkom nehody, ale vtedy sedel na sedadle spolujazdca. To už si človek z chutí na tie zhody náhod zanadáva. Hej, pičku ti jebem. Chlapci to pod reprezentačným tlakom nemajú ľahké a ich prípady dávajú zabrať aj ich právnikom. Vládkov obhajca Juraj Kuráň deň po excese svojho klienta dal celému prípadu nádhernú, bizarnú trojbodku. To je tak, keď šoferujete v strese. Malý Štepán by o tom vedel rozprávať. brzdí, nebo potom brzdí, nebo... Vidíš? Už to spadlo, bo si zatočil. Ticho. Vidíš? To si sám, ticho. Bratislavskí policajti konečne dostali dopravný prostriedok, vďaka ktorému vymizne z hlavného mesta aj to posledné smietko zločinu a neprávosti. Pýtate sa, čo to bude? Policajné Porsche, ako majú Nemci? Policajný Beetle, ako majú Mexičania? Alebo zoberú baštimu Veyron za daňové podvody a drzý parking a streknú ho do bielozelenej? Ani nie. Na Veyrone sa na Slovensku vozia nie naši policajti, ale naši ľudia. Tí bratislavskí dostali od Iva Nesrovnala
kolobežky. Primátor uviedol, že 2 elektrické kolobežky v hodnote takmer 3000 eur sú krokom smart smerom, ktorým sa Bratislava chce uberať. Zatiaľ, čo v ostatných európskych krajinách pod pojmom Smart City myslia verejné parkoviská so senzormi a informačnými tabuľami, pouličné osvetlenie, ktoré reaguje na slnečný svit či Wi-Fi pokrytie v centre mesta, u nás tak nazývame kúpu 2 elektrických kolobežiek na rýchlejšie dolapenie narušiteľov pokoja. Modrý Pacifik dorazil na Slovensko s iba 20-ročným meškaním a aj to len s maximálnou rýchlosťou 25 km za hodinu a dojazdom 80 km. Zaradil sa tak medzi ostatné geniálne vylepšenia v našom hlavnom meste. Napríklad nový vizuál v Karlovke a nový mestský slogan. Bratislava. Mesto, kde cez billboardy nevidíš na billboardy. Tak ako k slovenským futbalistom pasujú drahé autá, k predstaviteľom vládnej strany patrí hejtovanie prezidenta Kisku. Už počas prezidentskej kampane bol jeho protikandidátom Robertom Ficom označovaný za kadečo. Najprv za scientológa. Keď je preukázateľné, že pán Kiska má vzťahy k scientologickej cirkvi, zaujímavé, človek, ktorý je blízko k scientológii, KDH-kom to nevadí. Je tam kandidát, ktorý má veľmi blízko k sekte, ktorá chce ovládnuť celý svet. Je tu veľká blízkosť k sekte scientológov. Keďže sa ale nič také nepotvrdilo a navyše 90% ľudí ani netuší, čo to tá scientológia vlastne je a ostatným je to úplne jedno, prišiel čas zaradiť vyššiu rýchlosť hejtovania a na rad prišla úžera. Úžera má však v trestnom zákone presnú definíciu a nie, naozaj to nie je, že si kúpite na splatky počítač, z ktorého potom vypisujete, že Kiska nie je váš prezident. Takže ani toto Robovi v kampani veľmi nepomohlo. Napriek tomuto už ale zľudovelo a šláger o Kiskovi úžerníkovi spieva napríklad aj najhlavnejší predstaviteľ nezávislého a neskorumpovaného slovenského súdnictva Štefan Harabin. Poďme po poriadku. Pokiaľ ide o koristnickú úžeru pána Kisku. O tom som už viackrát hovoril. A ani po zvolení za prezidenta táto stand-up tragedy nekončí. Neoštúrovci napríklad nevedia prekusnúť Kiskové vyjadrenie o tom, že pri pobyte v USA uvažoval nad judaizmom. Lebo veď to, kam by sme sa dostali, keď si človek bude sám dobrovoľne vyberať náboženstvo. Nebodaj do nejakej slobodnej a demokratickej krajiny. No a Los Robos tiež neodpúšťajú a nezabúdajú, takže v uplynulých týždňoch našimi internetmi otriasala kauza o Kiskových súkromných letoch, pri ktorých prezident vraj prelietal už 1 000 000 eur. Lebo veď nič nie je horšie ako 1 000 000 eur spálený v leteckom motore. Šokovaný z toho zostal aj najznámejší slovenský kapitán. A neexistuje žiadne obhájenie toho, že si niekto lieta každý štvrtok, aby bol v dispozícii k svojej rodine, vymýšľa si služobné cesty a takto nehospodárne nakladá s majetkom štátu. Táto stávka na istotu ale tak úplne nevyšla. Kiska sa totiž bránil tým, že aj keď chcel používať svoje vlastné lietadlo, lety vládnou letkou mu odporúčil samotný Kaliňák. S tým, že prezident je prezidentom 24 hodín denne a preto každý jeho let je služobný. Oznámil, že neexistuje rozdiel medzi služobnou a súkromnou cestou prezidenta. Že som prezidentom 24 hodín a že je ich úlohou zabezpečovať moju ochranu plných 24 hodín. Navyše vládna letka musí odlietať určitý počet letohodín, či už s prezidentom, alebo bez neho. Iné argumenty však používa bezpečnostný analytik Jaroslav Naď. Ten upozorňuje, že piloti musia ročne odlietať určitý počet hodín, a to buď s prezidentom na palube, alebo nie. A tak Kali odvolal svoje predchádzajúce odporúčanie, ako má prezident cestovať, a vydal nové. A síce prezident bude odteraz cestovať do Popradu autom. Výhody auta oproti lietadlu sú jasné. Je síce oveľa pomalšie, menej bezpečné,
a v konečnom dôsledku drahšie. Presun prezidenta republiky vozidlom vyžaduje sprievodné vozidlá s ochrankármi, spravodajskú ochranu, nasadenie policajných jednotiek. Presun vlakom je ešte drahší. Cestovanie najvyšších ústavných činiteľov lietadlom je najlacnejšia alternatíva. No za toto naserie oveľa viac ľudí a to sa fakt oplatí. A keďže zjavne ani cestovaním autom sa prezident nezavďačil bežným občanom, pripravili sme prehľad dopravných prostriedkov, ktoré by mohli vyhovovať kritériám na hospodárnosť, bezpečnosť aj ekológiu presunu ústavných činiteľov. Tak na to šlápni, to chce čin. Vlevo je brzda, vpravo plyn. Na plný plyn v uplynulom týždni išli aj taxikári. Tí sa rozhodli, áno, už zase, protestovať proti Uberu a podobným službám. Totiž napriek veľmi vydareným akciám ako pokus o blokovanie Bratislavy, olepovanie cudzích aut samolepkami alebo balenie cedule taxi do ponožiek stále nepresvedčili kompetentných, aby Uber zakázali. A navyše nepresvedčili ani ľudí, aby si namiesto 2 kliknutí v mobilnej aplikácii stále volali klasické taxislužby, kde ich ofúčaný dispečer nechá 3 minúty počúvať: niekto voľný na nivách, uvoľní sa niekto na nivách, o 10 minút na nivách. Prepáčte, nemám nič voľné. Taxikári upozorňujú, že na ich prácu treba spĺňať mimoriadne náročné kritéria, ako napríklad ovládať tajomné a nepreskúmané umenie šoférovať, ale mať aj komunikačné a sociálne zručnosti. Chcete ísť cez Ochuac či cez mesto? No a okrem toho musia mať koncesiu a hlavne psychotesty, takže je absolútne vylúčené, že by ste medzi nimi natrafili na nejaké agresívne hovado. A hádajte, kto mal tiež psychotesty. Ja len hovorím. No a keďže oficiálni taxikári splnili všetky tieto kritériá, tak podľa nich túto náročnú prácu nemôže robiť len taký hociaký niktoš, ktorý má auto a vie si nainštalovať mobilnú aplikáciu. A preto sa ich na poslednom proteste zišlo až 70 kusov priamo pred magistrátom. Asi by ich prišlo aj viac, len na Primaciálnom námestí sa parkuje úplne na hovno. A rovnakú kvalitu mali aj ich argumenty. Ako tvrdia, taxislužba a čašník sú prvý kontakt s návštevníkmi. Taxislužba v každom meste je výkvetom. Ak to tak nebude, mesto stráca na kvalite. Áno, jediným jazykom hovoriaci taxikári okupujúci stanovištia na hlavnej alebo autobusovej stanici, ktorí vozia turistov za 30 ečiek za kilometr, to je také práve privítanie v našom meste. Veď treba turistom dať pomyselnú facku, ledva vystúpia z vlaku. Taxikári združení vo facebookovej skupine Stop Uber na Slovensku samozrejme tvrdia, že sa od týchto praktík nespočetne krát dištancovali. My sme sa pokúšali nájsť, kde tak urobili, no nenašli sme. Našli sme však konšpiračné keci o tom, že redaktora denníka N platia Američania a dovolávanie sa patróna všetkých chudobných a utláčaných svätého Mariána z Bystrice. Jaj, počkať. Aj to na stráž vraj kričal redaktor, aby mal o čom písať. Wrong. That is absolutely wrong. Proved over and over again. Wrong. He actually had... Chlapci, takto to nefunguje. Je síce pravda, že Uber obchádza slovenské zákony, no nie je to tak úplne jeho chyba. Ale chyba slovenskej legislatívy, ktorá vznikala ešte v čase, keď taxametre boli veľké ako kotúčový magnetofón a najmodernejší taxík bol Škoda Favorit. Škoda. Pokrok sa zastaviť nedá a takisto sa nedá zastaviť zdieľaná ekonomika. Táto bude bez toho, či na ňu legislatíva zareaguje alebo nie. A preto by mali taxikári radšej žiadať o zjemnenie tejto legislatívy pre nich, namiesto fňukania, že sú všetci proti ním a socialistického zakazovania v štýle my to máme na hovno, tak to musíte mať na hovno aj vy. Mimochodom, práve to navrhla strana SAS. Do parlamentu chce predložiť zákon, ktorý by zrušil všetky regulácie v taxislužbách, okrem povinnosti používať taxameter. Ale
Ani to taxikárom nevyhovuje. A poloironicky navrhujú zrušiť regulácie aj pre vodičov MHD, rušňovodičov a kamionistov. Chlapci, ja vás nechcem súdiť, ale keď vám niekto ponúkne, aby sa zjednodušili pravidlá vo vašom podnikaní a vy to odmietnete, to už teraz fakt vyzerá, že chcete jednoducho len to, aby tu lacnejšia a efektívnejšia alternatíva skrátka nebola. A ešte tip na záver. Doba, keď stačilo celý deň postávať s cigou pred vašou Volgou na letisku a potom obtiahnuť dvoch nič netušiacich turistov, skončila už dosť dávno. Asi zhruba vtedy, keď legendárny taxikár Tiger predal svojho žltého Formana. Super, ne? Black and white. Yes. Pretože, verte mi, v treťom najbohatšom regióne únie naozaj nejde všetkým zákazníkom len o to, aby sa vozili najlacnejšie. Chcú čisté autá, normálnu komunikáciu bez dutých ksichtov a slizkých narážok a možnosť transparentne skontrolovať, či ich niekto neodrbáva na cene. Vykašlite sa na vyhrážky, lepenie aut a blokády. Nie všetci ľudia sú taxikári. A tým, že nám zablokujete pol mesta, si ich nezískate. Jedna rada za všetky. No a jedna z tých životných múdrostí je také základné pravidlo úspechu. A ja vám to hneď poviem, hej. Nebudem vás naťahovať. Je to proste to, aby ste boli milí k ľuďom. Hej, aj keď ľudia vás klamú, aj keď vám nelajkujú videá, aj keď hoci čo už cítite, že proste že si nezaslúžia vašu dobrotu, aj napriek tomu buďte milí k ľuďom.